Dobre, chod do piče ako. Je Grindererr Illuminat? Nemyslím si, ale poďme to zistiť. Grindererr je jedným slovom autík. Čo sa rímuje so slovom autík? No preca. S dechlinami tu je blána zem, poď za mnou skautík. Pravý skaut má šatku. Šatka má 5 písmen. Viete, čo má ešte 5 písmen? Áno, presne tak. Škola. Škola je väzenie. Väznica. Vo väznici platí jedno pravidlo. Nikdy sa neohýbaj pre mydlo, pretože vám strčia cikulu do ryti. Mydlo. Mydlo 5 písmen. Keď si zrátame 5 plus 5 plus 5, vyjde nám 15. Autista rovná sa 7 písmen. 15 minus 7 rovná sa 9. Čo vás ako prvé napadne pri čísle 9? 9. Áno, presne tak. Zidan rovná sa 5 písmen. 9 minus 5 rovná sa 4. Čo má 4 písmená? Áno, uhádli ste. Piče. Grindererr rád používa vo vetách slovo piče. Dobre, chod do piče ako. Dobre, tak ten kokot vylezie! Keď sa pozerám do piče, tak sa... To chod do piče už! Chod do piče, ja mu nedám tú hlavu skurvenú. Grindererr je jeden človek. 4 minus 1 rovná sa 3. Už vám to dochádza. Ani mne nie. Dobre, jebte na to, Grindererr nie je Illuminat, ale autista s veľkým A.